Rozprávočka druhá. Stratená pohľadnica. Cvak, cvak, cvak. Takto nejako to vyzerá, keď fotograf zachytí ten najkrajší obrázok, aby z neho mohla vzniknúť napríklad Vianočná pohľadnica. Presne takú si malá Lenka kúpila počas výletu vo Vysokých Tatrách. Boli na nej zasnežené vrchy a vpredu sa vynímal ligotavý, vysvietený vianočný stromček táto sa mu bude páčiť a ako sa poteší. Presviečala rodičov Lenka, aby mohla poslať pozdrav svojmu kamarátovi Renému až do ďalekého Londýna. Lenka na pohľadnicu napísala prianie k Vianočným sviatkom, nalepila poštovú známku a šup s ňou do najbližšej poštovej schránky. Leď, pohľadnička! Len mi leď! Aká krásna pohľadnička! Zastavila sa na chvíľku v preberaní Vianočnej pošty poštárička. Ukáž, zvedavo nakúkol aj poštárik. Poletí až do ďalekého Londýna, poštárik. Dajú na kôpku letom svetom, podala pohľadnicu poštárikovi. Poštárik však pohľadnicu nestihol chytiť, pretože v tej istej sekunde sa na pošte otvorili okná do korán a celou budovou prebehol šialenou rýchlosťou výchor ako hrom. Verte, neverte, Listy a pohľadnice lietali po celej miestnosti. Niekto by si mohol myslieť, že listy snežia. Lietali hore, dole, zľava, doprava. A keď konečne na zem dopadol aj ten posledný, poštárik s poštáričkou len nechápavo hľadeli a ani len netušili, z ktorej strany majú začať triediť listy od znova. Nebolo času rozmýšľať. Pustili sa veru do roboty. Kôpka letom svetom, kôpka Slovensko, triedila poštárička, pričom sa je obe očká od samej únavy každú chvíľu zatvárali. Poštárička, halo, nespí! Vstávaj, stratili sme pohľadnicu malej Lenky! Zobudil poštáričku vystrašený poštárik. Och, prepáč, asi som zaspala. Ale kde tú pohľadnicu teraz nájdeme? Ako sa tak pozerám, všetko sme už potriedili. Poobzerala sa poštárička okolo seba. Už, už začali prehľadávať celú miestnosť, keď zacítili, že okná sa idú opäť zblázniť a do pošty by najradšej opäť vkročilo zlé vetrisko. Poštárik však včas chytil kľučku na okne a poriadne ju zavrel. Ako sa tak díval na okno, šimol si niečo ligotavé, hore prichytené o záclonu. Poštárička, pozri sa tam hore, veď to je Lenkina pohľadnica. Poštárička neváhala, pribehla k nemu a spoločne, naozaj veľmi opatrne, zvesili zo záclony pohľadnicu. Našťastie sa jej nič nestalo, nebola roztrhnutá ani pokrčená a tak bola pridaná na kôpku letom svetom. Na druhý deň ráno všetky listy a pohľadnice namierili do schránok svojich adresátov. Malý René sa vraj pohľadnici tak potešil, že odpoveď na seba nenechala dlho čakať. O pár dní sa pohľadnici z Londýna tešila aj malá Lenka. <laughs> Milé deti, nemusím vám ani vravieť, ako veľmi sa z toho tešili náš poštárik a poštárička.